Našťastie, my Barbery máme nástroj, vďaka ktorým môžeš byť v kľude. Sleduj! Správnou technikou skrotíme aj tie najnebezpečnejšie porasty. Práve vlasy sú jedným z najnebezpečnejších miest, kam sa kliešť ukryje. Náš štýlový HealthCut ti ho však pomôže spozorovať skôr. Tak neriskuj a daj sa radšej vykosiť. Klikni na herald.sk a rezervuj si termín na HealthCut.